Z života Ulmovcov vieme, že ako náhle boskávali Ježišovu tvár v tvári tých prenasledovaných Židov, ktorých ukrývali vo svojom dome, nutne sa popichali trňmi Ježišovej koruny. Boli zastrelení a prišli o pozemský život. No strata ich pozemského života im priniesla onen Ježišov bosk, večnú slávu v nebi. A aj tú úctu, ktorej sa im dostáva už tu, na tejto zemi od veriacich. Toto, drahí bratia a sestry, je hlboká pravda o skutočnej láske. Ale je to zároveň aj inšpirácia pre nás, pre náš každodenný život. Denne, kedykoľvek boskávame Ježišovu tvár v tvári našich bratov a sestier, z ktorých máme niekedy možno viac škody než úžitku. A kedy nás pri tomto boskávaní Ježišovej tváre pichajú trne jeho koruny, myslíme vtedy, to je krátke i, myslíme, že nezabúdajme myslieť na dobro a slásť, ktorú nám jeho bosk dáva. Myslíme na tú večnú korunu slávy, ktorú má Ježiš pripravenú pre všetkých, ktorí sa odvážia prejavovať túto podobu lásky, ale lásky skutočne jedinej, skutočnej a hlbokej lásky voči Bohu i voči blížnym. A tak na záver sa modlíme takto. Blahoslavená rodina Ulmovcov, oroduj za nás všetkých, aby sme v tvárach našich blížnych i všetkých ľudí vždy videli Kristovu trním korunovanú tvár. Amen.